Takže Radka Treviňáno, ďakujeme za pozdrav. Radka, štart máš povolený. Radka má 15 rokov, jazdí 4. rokom, sa mi zdá. Tiež nemá veľa súťaží za sebou, má väčšinou, sa mi zdá, že len jednu súťaž hobby. Skákať začala, neviem, či posledným pol rokom. Je tá zhodená. Radka, ďakujeme za predvedený výkon, takže to bola Radka Hrabovská s Trevisom, následne Timea Michalicová s Kasiom, Andrika Opretalová so Florianom.